Dobrý deň. Dnes som sa aj s kamerou rozhodla prísť do kultúrneho domu v Liptovskej osade. Idem troška vyspovedať masky a idem sa ich opýtať, ako sa im tu páči. Ako sa vám páči na dnešnom karnevale? No, dnešný karneval je veľmi pekný, masky taktiež, najviac sa mi páči maska princeznej, kúzelníkov a je tu veľmi veľa dobrej spoločnosti a zábavy. Mne sa na tomto karnevale taktiež veľmi páčili masky. Tento karneval bol veľmi vydarený a mali sme tu aj veľa cigáňov a... No mne sa tiež tento karneval veľmi páčil, páčia sa mi masky, kultúra a je tu sranda, je to super. Mne sa páčilo na tomto karnevale úplne všetko. Mne sa páčilo na tomto karnevale krásne masky a celá táto atmosféra. Mne takisto sa páčili na karnevale tieto masky a je tu pekná výzdoba. Mne sa páči na karnevale tá atmosféra, pekné pesničky púšťajú a pekné masky sú. Mne sa páči na karnevale, že sú tu pekné masky a všetky deti sa tu zabávajú. Mne sa najviac páči, že je tu tak veľa detí, všetci z celej školy a je tu pekná atmosféra. Pre detskú televíziu Liptovská osada Vika Juríková.